Takže zdravím všetkých mojich fanúšikov, všetkých, ktorí ma sledujú a taktiež všetkých, ktorí si myslia, že som debil, že som šarlatán, že nič neviem a že predávam slanú vodu a podobné nezmysly. Takže všetkých vás zdravím. Dnes by som vám rád chcel popriať všetko krásne sviatky, ktoré nás čoskoro čakajú. Nepozerajte už toľko do grafov, tento rok bol celkom dobrý, bol slušný na pohyby, všetko fungovalo ako málo, boli tam krásne trendy, takže ktokoľvek sa tam mohol zviesť a už tu máme koniec roka a teda netreba ho tráviť pred tými grafmi, avšak ešte by sme si mohli počkať na stredu, na ktorú určite každý z vás čaká a čaká na ňu celý trh, pretože po dlhej dobe prvýkrát po nejakých už snad 7 rokoch by nám mal Fed zdvihnúť sadzbu. Na to už trh čaká dobrý rok a teda ak by to teraz neprišlo, tak by mohol byť dosť sklamaný, avšak ja si aj tak myslím, že je to úplne jedno. Správy sú len podnetom na reakciu, ktorá je častokrát už dopredu známa a je to len taký podnet, kedy sa závorky otvoria, trh sa vyčistí, zmizne likvidita a potom to ide tam, kam to ísť má. Takže na toto si určite všetci budeme čakať a verím, že veľa z vás to dobre zobchoduje, avšak ak neviete obchodovať niečo takéto, tak radšej buďte mimo a neskúšajte do toho naskočiť, pretože vám to môže veľmi jednoducho zobrať celé účty a to by nemuselo byť nič potešujúce pred sviatkami. Ja určite obchodovať túto situáciu budem, zatiaľ všetko ide tak ako má. Ja si to zobchodujem na eurodolári, eurodolár nám tlačí tam, kam tlačiť má, presne do cieľa, no a ak si to nachystajú pred tým fundamentom, tak ja určite budem hrať na otočku, ešte tam pred sebou má nejakú cestu a dohora a teda tú otočku, aby som si rád zobchodoval. Uvidíme, ako to dopadne. Potom už na tie grafy šahať moc nebudem. Prídu Vianoce, príde Nový rok a uvidíme, čo nám prinesie ten Nový rok. Pre všetkých záujemcov o kurzy Forex Rebel by som rád ešte povedal to, že je dosť možné, že od nového roku kurzy, teda minimálne ten posledný kurz, respektíve kurz profesionál bude drahší. Zľava, ktorá tam teraz beží, už asi nebude aktuálna. Postupne sa nám ten kurz, do tých kurzov dostáva dosť ľudí a ja to nechcem dostať do masového stavu, to znamená, že tie kurzy pôjdu s cenou vyššie a teda kto ešte má záujem za tieto aktuálne ceny, tak to využite teraz, pretože od nového roka to už veľmi pravdepodobne bude drahšie. Takže ešte raz vám prajem pekné sviatky a nenechajte si uísť stredu. Majte sa pekne.